Ako si pridať vozidlo do Agenda Plus? Kliknem na tlačidlo Nové auto, vyplním základné údaje ako názov, evidenčné číslo vozidla, vyberiem palivo, môžem si zvoliť kategóriu vozidla, ďalej nastavím vlastníctvo. Typ spotreby nájdem v technickom preukaze vozidla. Zadám priemernú spotrebu a počiatočný stav kilometrov. Môžem si vyplniť VIN, výrobcu alebo model vozidla. Meno vodiča mám predvyplnené, ale môžem ho zmeniť. Miesto parkovania je pre výpočet kľúčové. Ide o bod, kde vozidlo svoju cestu začína a kde ju na konci aj uzatvára. Vďaka správnemu vyplneniu systém automaticky odvodí začiatok a koniec jazdy. Uložím vozidlo do zoznamu. Správne nastavené vozidlo je základ pre presnú a automatickú elektronickú knihu jazd v Agenda Plus. Raz nastavíš a ďalej už systém pracuje za teba.